Bratislavská Petržalka spúšťa súťaž o najkrajšiu predzáhradku. Súťaží sa v troch kategóriách. Zapojiť sa môžu predzáhradky vytvorené s aj bez pomoci mestskej časti, rovnako tak aj komunitné záhrady. Súťaž o najkrajšiu predzáhradku je spustená od 20. apríla a do súťaže sa môžu zapojiť občania, ktorí majú trvalý pobyt alebo prechodný pobyt mestskej časti Bratislava Petržalka. Sú prerozdelené do kategórií o najkrajšiu predzáhradku, ktorá vlastne bola podporená mestskou časťou Bratislava Petržalka. Potom sa jedná o predzáhradku, ktorá podporená nebola, a potom sú to komunitné záhrady. Môžu kontaktovať oddelenie životného prostredia alebo referát zelene. Odborná komisia v júni vyberie tie, ktoré postúpia do online hlasovania. Vyhlásenie výsledkov je naplánované na 1. augustový týždeň. Ak by ste mali záujem o vytvorenie predzáhradky, formulár nájdete na stránke mestskej časti. Aktívne občania, ktorí majú záujem o zveľadnenie predzáhradky alebo časti pred bytovým domom, je veľmi jednoduché. Postačuje, keď si pošlu žiadosť, ktorá je voľne prístupná na stránke Petržalky. V prípade, že si chcete vytvoriť predzáhradku bez pomoci mestskej časti, je to samozrejme možné, no aj v takomto prípade je lepšie komunikovať s referátom zelene. Tak určite by mali komunikovať s nami, práve preto sme vymysleli aj ten projekt Adopcia zelene, ktorý bol momentálne odsúhlasený zastupiteľstvom, ktorého cieľom je najmä eliminovať takéto výsadby. Určite by sme boli veľmi radi, keby občania začali viacej komunikovať s našim oddelením a vlastne začali sme vytvárať zelenšiu Petržalku. Pre nás je veľmi dôležité, aby občania, ako berieme do úvahy to, že občania sú veľmi kreatívni, to sme veľmi radi. Len veľakrát vysadzajú dreviny na miesta, kde sú napríklad rôzne ochranné pásma inžinierských sietí a kde to vlastne nie je povolené, aby sme tieto dreviny vysádzali. Predzáhradky k Petržalke rozhodne patria. Stačí krátka prechádzka po sídlisku a natrafíte na viaceré veľmi originálne. V mnohých prípadoch tiež posilňujú susedskú komunitu. Mestská časť vám pomôže aj s odvozom odpadu. Pri realizácii predzáhradiek my vieme pomôcť v rámci projektu Petržalských predzáhradiek, najmä dodaním materiálu, ale aj vypracovaním celkovej predzáhradky pred bytovým domom. Každá predzáhradka je iná, no vytvorená s tým istým cieľom spríjemniť okolie bytového domu alebo iné verejné priestranstvo pre Petržalčanov. Kreativite sa medze častokrát nekladú a práve preto sa z niektorých predzáhradiek stali priam kultové miesta. Vo veľa prípadoch môžu za krásu predzáhradiek obyvateľia. Preto sa zapojte do súťaže, nominujte a možno práve vaša predzáhradka bude tou, ktorú budú Petržalčania považovať za tú najkrajšiu. Do dotazníka sa môžu zapojiť všetci obyvateľia s trvalým alebo prechodným pobytom na území mestskej časti Bratislava Petržalka, ktorí stáli pri zrode danej predzáhradky alebo ktorí sa o predzáhradku starajú. Pre televíziu Bratislava Dominika Macková.